Exkluzívne u vás to použijem, pán redaktor. Ja som dostal cez internet samozrejme obrovská disko džihad proti Kamenickému, čo si to všetko dovolil povedať, to sú väčšinou tí milovníci toho tekvicového latte, tak chcem ich upozorniť na jednu knihu, ktorú ja som si nekúpil, ale doniesli mu kolegovia, upozornil ma na to jeden fanúšik na Facebooku a čudujte sa svete, je to kniha pána Odora, ktorú dokonca asi zaplatil denník N, lebo tu je jeho logo. Takže poďme sa pozrieť na stranu 508 a ja som si tu nechal vypísať na konci strany 508 jeden citát, ktorý vám tu prečítam a som zvedavý, čo potom budú aké videá pred knižnicami na pána Odora, či bude taký džihad na pána Odora, jak na pána Kamenického. Práve že opak je tu ešte, dokonca pán Odor navrhuje, aby všetky ostatné veci išli do zvýšenej DPH. Takže citujem pána Odora. Je to kniha Rýchlokurs geniality, keby niekto nevedel, akú knihu sa jedná. Veľmi často sa diskutuje o zníženej sadzbe DPH na potraviny, lieky alebo napríklad knihy. Zámer je vždy šľachetný, umožní slabším príjmovým skupinám nakúpiť lacnejšie. Lenže tieto tovary kupujú aj bohatší a dokonca v peňažnom vyjadrení na ne míňajú o mnoho viac. Takže pán Odor potvrdzuje moje vyjadrenia. V skutočnosti tak dotujeme cez zníženú DPH oveľa viac bohatých ako tých chudobnejších. Lepšou alternatívou je zvýšiť dávky, bla bla bla. Čiže toto je citát z knihy pána Odora. Čiže som zvedavý teraz, aký džihad pôjde na pána Odora. Dúfam, že taký rovnaký ako na mňa.